Hej, lala. Ďakujem. Už teraz, no. Tak drž to tak. Tak pre Šuniho, jeho výročiu z Jošku, to je už výročie 40. Ale majú rád stále. Všetko je zežere. Jaký výročí? 40. výročie ste založili. Ja máš 60, 56. Koľko máš rokov? Teraz za 4 dní. Koľko? Ja sa Šuni 60-ku plačím. To je Francúz, to je herec. Depardieu, poznal si toho herca? Depardieu, to je on. Koľko máš rokov? 56. 56 má. Krysinťač. Nechaj ho, ale jak sa cítiš, mi povedz. Na koľko? Ja sa cítim asi na 20. Krásne povedané. To má pravdu. A preto môže vypravať do chce, čo chce. Na, Flor? Je to tak pravda. A ja? Keleské káve a ešte. Ty keď zady? Spraví kávu. Tvoja mama mi robí furt a spraví kávu a ide. Zaspívaj nám. Čo ma fotíš, duš? Zaspívaj mi si niečo. spraví z Petru. Jaký rafinovaný ste, hej. Počkaj, ešte jedno video a vypnem to. Zatancuj, Šuni, a ideme. Kerautuj káve. Ty ho nelúbiš. Ty umíraš po ňom, hej. Povedz jej, teraz. Da nechtoč, ja to dajú tu. Tvoj, hej. Dobre.